Takže dnes sme na Zázrivskej pobehaní a prezentujeme naše produkty Monk a máme tu aj špecialitku v novom obale a to je Monk Pestrec Mariánsky zo Slovenska, toto je z Pienin. Tento produkt je výnimočný, pretože je v biokvalite. Biokvalita zo Slovenska, kvalitný slovenský pestrec mariánsky. A poďme ešte tu pozrieť na ďalšie produkty. Máme v novom obale aj náš obľúbený jonťáčik. Jonťák samozrejme bez umelých prísad, optimálny pre hydratáciu, doplňa minerály a je 100% vegánsky. Ďalej, čo tu máme ešte v novom obale, a to je tu, a to máme Monk Halal Collagen. Klasický, vysokopercentný, 90% bielkovín, bez konzervantov, stabilizátorov, samozrejme vyrobený a zabalený na Slovensku v Spišskej Starej Vsi. Takže Monk Halal Collagen, prosím, vypni.